Vitajte pri pravidelnom prehľade najnovších udalostí z oblasti daní, účtovníctva a legislatívy. Prajeme príjemné počúvanie. V zbierke zákonov bolo zverejnené oznámenie Ministerstva práce o zvýšení sumy základnej náhrady za 1 kilometer jazdy motorovými vozidlami. Pokračujeme Národnou radou Slovenskej republiky. V oblasti daní bola doručená novela zákona o sociálnej ekonomike a sociálnych podnikoch. Spresňuje sa, že finančné prostriedky pripísané na osobitný účet je možné použiť iba na obstaranie hmotného majetku využívaného na dosahovanie hlavného cieľa registrovaného sociálneho podniku. Ďalej, skracuje sa obdobie na použitie finančných prostriedkov z 5 rokov na 2, mení sa spôsob zvýšenia základu dane, ak daňovník stráca nárok na úľavu na dani a po novom už nebude možný zánik registrovaného sociálneho podniku prostredníctvom vrátenia jeho štatútu. Predložená bola aj novela zákona o príspevku na pomoc pri odkázanosti na pomoc inej fyzickej osoby. Úprava súvisí so zrušením peňažného príspevku na opatrovanie a zavedením nového príspevku na pomoc pri odkázanosti, so zámerom zachovať súčasné postavenie poberateľa peňažného príspevku na opatrovanie. Vláda prerokuje informáciu o transpozičnom deficite a harmonograme jeho odstránenia. Do pripomienkového konania bol predložený návrh opatrenia, ktorým sa ustanovujú podrobnosti o postupoch účtovania a rámcovej účtovej osnove pre podnikateľov účtujúcich v sústave podvojného účtovníctva. SKDP zaslala vyjadrenie k predbežnej informácii k návrhu zákona o sociálnom poistení, aby Ministerstvo práce prehodnotilo primeranosť odvodovej záťaže pre špecifické skupiny živnostníkov, ktorí majú od júla budúceho roka platiť nový sociálny odvod. Nenechajte si uísť ani viaceré informácie, ktoré vydala finančná správa. Napríklad k zdaniteľnosti príspevku na stravovanie zamestnanca, či k uvádzaniu elektromobilu v daňovom priznaní k dani z motorových vozidiel. V oblasti vzdelávania máte stále čas prihlásiť sa na viaceré decembrové školenia. Pozývame vás na online účasť na zimné metodické dni zamerané na daň z pridanej hodnoty a daň z príjmu právnických osôb. V januári sa uskutoční aj medzinárodné odborné sympózium na tému transferového oceňovania, ako aj školenie na tému transparentné odmeňovanie v roku 2026. Všetky školenia sú dostupné na webe SKDP. Rozsiahlejší prehľad informácií z oblasti daní a odvodov nájdete v našom spravodajcovi, ktorý vychádza každý týždeň v stredu. Ak nechcete zmeškať žiadne naše číslo, prihláste sa na jeho odber prostredníctvom webu SKDP. Ďakujeme, že nás počúvate.